Ale ja neviem, že teraz keď tak nad tým uvažujem, tak ako možno, že mi je zbytočné vám dávať nejaké veci, informácie o tom, že kde čo bolo vystavené, že možno keď sa tu nasníma pár nejakých vecí a dajú sa dokopy iba tie myšlienky ku tomu, tak možno, že tí ľudia si to nejakým spôsobom budú chcieť sami dohľadať. Som hovoril o tom gauči, či pôjdeme tam a odhrabem to, z toho igelitu. A popri tom sa to tam vlastne nejakým spôsobom iba objaví ten záber. Sa to bude vyhrabávať, to je super. Keď som prišiel na školu, tak som sa nevedel nejakým spôsobom uprostiť od figurálnych vecí. A potom som sa začal hýbať v okruhoch, v ktorých som sa cítil dobre. Vybrať si nejaký ako objekt, ktorý nie je ready-madeový, ale ja ho vytvorím, zväčšeninu a upozorniť na nejakú vec, ktorá proste v tej spoločnosti je pre mňa spôsobom zaujímavá alebo patová, alebo potom nejakým spôsobom vizualizovať túto problematiku, takú ako z fotografie, alebo nejakým spôsobom jemne posunúť tú realitu, ako je napríklad na tom gauči, keď je tá figúra proste začalvená. Keď sa prerábal tento dom, som videl tých rodičov, ako oni žijú v tom vzťahu spolu, chcel som to vizualizovať, tak som si vybral nosnú časť z toho domu, spoločný priestor a tú výmurovku v tej miestnosti, tie 3 body, ako spolu držia staticky a ešte som si vybral to intimné miesto, tú kúpeľňu. Vyjadrenia mami niekedy, že mali by sa zvlášť stavať domy pre mužov a pre ženy. Na začiatku sa ten človek ako teší, že to nové, a potom čase, keď sa to odhalí, že aký ten druhý je tie extrémne situácie. Ja sa to vždycky páčilo, lebo aj u nás v tej rodine to tak ako fungovalo. V tom väčšom meritme, myslím tu akože mama a otec a tak, ale sa celá rodina stretla pokope, tak ono je to tak vždycky takéto tvárenie, že navonok, že sa máme všetci radí a tak, a pritom to tak nie je. Tak sa mi celkom takéto hry celkom páčia. A preto sa mi páči akože použiť aj tú fotografiu alebo z toho filmu, že vytiahnuť si niečo a urobiť z toho nejakú inštaláciu. To som ešte nevedel, som sa pred kamerou. Ja som ešte nevedel.